Robert Fico dnes absolvoval chirurgický zákrok, o ktorého podrobnostiach vás bude informovať pani riaditeľka. Tejto približne necelej dvojhodinovej operácii sme sa, lekársky tím sa snažil, aby sme dokázali posunúť stav pacienta bližšie pozitívnej prognóze. Jeho stav je naďalej veľmi vážny, ale aj tento zákrok umožnil, aby mohla prebehnúť aj kontrola, aj zlepšenie hojenie jednotlivých strelných poranení. To je z tej lekárskej časti. Myslím si, že ešte bude niekoľko dní trvať, aby sme mohli definitívne vedieť smer toho vývoja. Na základe tohto výstupu bolo odstránené, toho operačného výkonu bolo odstránené nekrotické tkanivo, ktoré zostalo po strelnej rane. Pacient je toho času už pri vedomí, je stabilizovaný, ale je naďalej umiestnený na áre a jeho stav je naozaj vážny. Čiže všetko tak, ako sa vyvíja, je v zásade na teraz bežné pri tak závažnom stave, ktorý pán premiér naozaj má. Dobre, ďakujem. So today... Čiže až zvládne Robert Fico ten zdravotný stav, že sa dostaneme do nielen stabilizovanej fázy, v ktorej sme, ale už aj do zdravotného stavu, ktorý mu umožní takéto niečo, čo zhodnotia lekári, vtedy áno, ale my tam ešte nie sme. Nie sme ešte tam, aby sme mohli hovoriť o prípadnom prevoze, pretože to vyžaduje, že pacient je už v nejakej kvalite tej rekonvalescencie. A my tam ešte rozhodne nie sme.